Boli ste v priestoroch školy na Dni otvorených dverí skôr, než ste nastúpili na našu školu? Jasno, nebola som. Áno, bol som. Áno, bola. Áno, bola som. Samozrejme, bola som. Pamätáte sa ešte na to, akú otázku ste na Dni otvorených dverí položili, čo ste sa vtedy spýtali? Celkom ma zaujíma psychológia a právo. Budem mať na škole aj tieto predmety? Budem počas štúdia vykonávať odbornú prax. Akou formou sú v škole robené prednášky a skúšky? Aké sú možnosti prijatia na štúdium? Budem sa vedieť po škole uplatniť v odbore? Príďte sa ju opýtať na tohtoročný ročník Dňa otvorených dverí priamo k nám do školy. V spolupráci so študentami z odboru ošetrovateľstvo aj z odboru sociálna práca sme si pre vás pripravili zaujímavé kvízy, unikátne workshopy, komentované prezentácie o študijných programoch a o našej škole. Samozrejmosťou bude aj prehliadka školských priestorov. Nebudú chýbať ani stretnutia so študentami a pedagógmi. Viac informácií nájdete na webovej stránke nášho detašovaného pracoviska a takisto aj na sociálnych sieťach našej školy. Tešíme sa na vás všetkých už 7. decembra. Nezabudnite, že dvere našej školy sú pre všetkých vás otvorené už na poludnie od 12. 7. december, Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety Bratislava, detašované pracovisko blahoslavenej Sáry Šalkaháziovej Rožňava na ulici Kóšu Šopera v areáli starej nemocnice. Nech sa páči, všetci ste vítaní.